Radiohead Awards 2015. Zdravím všetkých milovníkov hudby, tu je Jana Andevská. Rada by som vás pozvala na svoj koncert, ktorý sa uskutoční v sobotu 12. marca o 17:30 večer vo Veľkej sále Slovenského rozhlasu v Bratislave v rámci festivalu Radiohead Awards. Zahrám a zaspievam autorské piesne z môjho albumu Bright Avenues a taktiež nové piesne so známymi hudobníkmi. Takže máte sa na čo tešiť a my sa tešíme na vás. We can fly, we can fly. Come on, baby, we can fly. Radiohead Awards Festival.